Takže gazík už sa začal pomaličky upravovať na budúcu sezónu. Prečo to vlastne idem upravovať a aké sú dôvody, tak to vysvetlím. V prvom rade chcem dosiahnuť menšiu váhu, hlavne sa týka predku, samozrejme aj na zadku budem musieť ubrať váhu. Chcel by som ísť aspoň o 150 kg dole, takže uvidím. To by som chcel dosiahnuť, keď bude viac, budem len rád. Ďalšia vec je, chcem to troška nižšie, dostať ťažisko, až sa to tak neprevraca. Nerajím, že to je zlé, ale vždycky to môže byť lepšie. A taktiež to idem už prerábať, dávam tam aj hydraulické dorazy, takže teraz je to v podstate na dorazoch, ako by to bolo predtým, ale to sa všetko poprerába, zdvihne. No, to by bolo skrz uníženie. No, ďalšia vec je to, že chcem ísť zajazdiť na budúci rok na majstrovstvá Európy do Nemecka, ale zistil som takú vec, že tieto rúry, aj tieto, musia mať 38 mm a tie proste 38 nemajú, majú 34. Takže celá strecha, celý tento zadok budem musieť odpíliť, odrezať a použiť hrubšie rúry. Zvolil som 42, takže to by malo byť dostačujúce a taktiež už upravím aj toto, táto rúra tu už nebude, lebo v podstate nosná je aj tak táto vrchná, tá stredná. Takže to tiež nejakú váhu tam budem vedieť spraviť. Taktiež pôjdu dole nášlapy, zadný blatník taktiež budem musieť ísť celý dole, pretože kvôli kríženiu by mi to nevychodilo, keď to chcem nižšie. No a tuto tiež budú nejaké úpravy. Tieto vnútorné blatníky nahradím plastom, taktiež Sahara ventilátora už nebude kovová, to som zohnal originál plastovú. A také drobnosti všelijaké, taktiež tlmiče sa budú musieť všetko poprerábať, takže tiež by som to chcel tak, aby proste tento jeden kus železa tam vôbec nemusel byť. A také drobnosti, takže budeš sa na čo tešiť, určite budem dávať ešte nejaké videá, fotky, tak budete môcť pozerať. A dúfam, že sa vám to bude páčiť ten vzhľad, lebo zmizne v podstate ten predný ochranný rám, ktorý tam bol, ten už tam nebude. Ja viem, že teraz ma všetci budete bičovať, že keď sa prevrátim, tak rozbijem celý predok, ale prevrátil som sa viackrát a zatiaľ nikdy cez predok, že by proste utrpel predok nejakú újmu, a tak som z toho vyhodnotil, že ten rám tam proste byť nemusí, lebo v podstate keď som to zhodil, to som mal hneď nejakých 17 kg dole. Takže ono kilo ku kilu, tak uvidím. No, chcem si dosiahnuť tú váhu, takže musím to nejako tak spraviť. Ale vraj, aj tá rúra, čo tu bola, tak by tomu až tak moc nepomohla. Predstav, toto sú hrubé plechy, ideálne by to bolo všetko vyrobiť z laminátu, ale to zase nebudem až tak preháňať. Takže to je asi všetko, uvidíme.